Tatársky vpád bol pre Uhorsko devastujúcou udalosťou, ktorá zanechala hlboké stopy na jeho obyvateľstve i spoločnosti. Tatári, vedení mongolskými kmeňmi, prenikli až do stredu Uhorska, kde porazili oslabené vojsko kráľa Bela IV. Pri rieke Slanej. Kráľ Belo utiekol, no Tatári zostali v krajine takmer 3 roky, počas ktorých zničili juhozápadné Slovensko, Pohronie a východoslovenskú nížinu. Po ich odchode prišiel hladomor, ktorý si vyžiadal ešte viac obetí než samotné násilie. Napriek tomuto utrpeniu viedli dôsledky vpádu k významným zmenám. Belo IV, poučený skúsenosťou, začal budovať sieť kamenných hradov, čím posilnil obrany schopnosť krajiny. Na Slovensku vznikli mnohé nové hrady, ktoré dodnes svedčia o jeho snahách o obnovu. Obnova krajiny však zahrňala aj podporu kolonizácie. Uhorskí panovníci, vrátane Bela, povzbudzovali nemeckých osadníkov, ktorí prichádzali na územie Spiša a ďalších regiónov. Títo kolonisti prispeli k rozvoju miest, remesiel a obchodu. Do konca 13. storočia sa na Slovensku nachádzalo približne 30 privilegovaných miest ako Trnava, Banská Štiavnica či Krupina. Politické napätie však pretrvávalo. Belo IV a jeho syn Štefan sa dostali do konfliktu, ktorý viedol k rozdeleniu krajiny. Neskôr za vlády Ladislava IV. Nastalo obdobie destabilizácie, ktoré ukončilo až nastolenie nových panovníkov z iných dynastií. Tatársky vpád a jeho následky tak predstavovali zlomový bod, ktorý ovplyvnil demografické, ekonomické a politické usporiadanie Uhorska na dlhé stáročia.